Je příspěvek pana Slavomíra Magála a paní Dany Petránové z Univerzity svatého Cyrila a Metoda v Trnavě z Fakulty masmediálních komunikace. Fakulta masmediální komunikace. Tento příspěvek se jmenuje e-learning a jeho uplatnění na Fakultě masmediální komunikace Univerzity Cyrila a Metoda v Trnavě je v Prézi. Takže vás jenom upozorňuji na to, že aby jsme tuto prezentaci přenesli také posluchačům online, tak je to velmi náročné na přenos dat, protože to uděláme přes sdílení obrazovky. Takže upozorňuji i online posluchače, že mohou tuto prezentaci vidět s mírným zpožděním, záleží to na kapacitě linek a záleží to na jejich rychlosti internetového připojení. Následně už tedy předávám slovo paní Daně Petránové, panu Slavomíru Magálovi. Tak ještě než začneme, tak zmíním, že Slavomír Magál je předseda akademického senátu Fakulty masmediální komunikace a vedoucí katedry této fakulty a paní Dana Petráňová je děkankou této fakulty. Možná, jestli vás můžu poprosit, posunete se o jedno místo, možná šlo by to? Už to ide prihlásiť. Už to ide, dobre. Veľmi pekne ďakujeme, že sa môžeme zúčastniť na takejto vznešenej akcii. My chceme, aby naša fakulta bola na Slovensku, možno v strednej Európe, referenčné pracovisko pre viac vecí, pre mediálnu výchovu, ale možno, že aj pre e-learning priamo vo výuke na vysokej škole. Vy ste tu určite lepší odborníci v branži, ako sme my dvaja, ale my máme na starosti, aby sme zaviedli e-learning pre vyše 3000 poslucháčov štúdia na našej fakulte. Je to perspektívna oblasť nielen pre ďalšie vzdelávanie, ale aj preto, že tie vysoké školy sa musia meniť. My to už cítime, že to tak je. Nápor poslucháčov, ktorí sa k nám hlásia práve kvôli tomu, že využívame moderné metódy výuky, len tak zvládame. Na nejakých 560 prvákov, ktorých môžeme prijať, máme okolo 3500 prihlásených, ktorí nám platia za to, že môžu u nás robiť pohovory. To si ja pamätám, že kedysi bol taký nával iba na lekárske fakulty a na právnické fakulty predtým, a teraz je to aj na iné školy. Naša pani dekánka Dana Petranová vám v úvode povie nejaké východiska, najmä teoretické toho, čo robíme. Ďakujem pekne pánovi docentovi Magálovi, ktorý je zároveň vedúcim katedry masmediálnej komunikácie, predseda nášho akademického senátu. V prezentácii, ktorú vám predstavíme, vlastne upriamujeme pozornosť na východiska, s ktorými pracujeme my na študijných programoch masmediálna komunikácia a marketingová komunikácia. A sú to východiska, ktoré uplatňujeme pri realizácii jedného z európskych sociálnych fondov. Je pravda, že oproti vám zrejme nemáme dlhoročné skúsenosti s touto problematikou, ale tak ako už povedal pán docent, uvedomuje, a tak ako naznačil pán inžinier Čech, uvedomujeme si budúcnosť e-learning, budúcnosť online vzdelávania, pretože napriek tomu, že teraz máme veľký pretlak a záujem o štúdium u nás, tak s klesaním populačnej krivky si uvedomujeme, a teda s tým, ako sa zároveň otvárajú ďalšie aj súkromné vysoké školy, tak si uvedomujeme, že časom boj o študenta bude. Preto podávame aj rôzne žiadosti o akreditáciu nových študijných programov. Sú to programy v anglickom jazyku a tým vidíme aj cestu k akémusi ďalšiemu zvyšovaniu možností, ako ponúknuť štúdium aj zahraničným študentom, alebo teda študentom, ktorí sú vo vzdialených krajinách. My uplatňujeme aj, alebo realizujú sa u nás aj rekvalifikačné kurzy a je to najmä v oblasti mediálnej výchovy, kedy sme získali akreditáciu pre ďalšie vzdelávanie učiteľov stredných škôl. Sú to učitelia, ktorí vlastne majú svoje špecializácie, ale si chcú ešte zvýšiť ďalšiu kvalifikáciu, chodiť
k nám raz do mesiaca na predpísaný počet hodín, ale vidíme u nich takisto snahu a tendenciu vlastne, alebo nejaké prosby o to, či sa nedá zrealizovať výučba aj na diaľku jednoducho prostredníctvom internetu, pretože mnohí z nich sú z východného, kde je veľká nezamestnanosť, kde sú ľudia radi, keď majú prácu a akýmkoľvek spôsobom sa usilujú vlastne buď si zvýšiť tú kvalifikáciu na to, aby mali uplatnenie lepšie na trhu práce. Nehovorím už ani o tých úsporných opatreniach a o tom, že najmä v Českej republike, ale u nás sa stále stretávame ešte s problémom tým, že máme tzv. Lietajúcich profesorov, to sú teda profesori, docenti, ktorí majú úväzky aj na 4 univerzitách, ale kvôli tomu, že cestujú po celom Slovensku od Bratislavy cez Nitru, Zvolen až po Košice, vlastne nemajú čas, lebo sedia v tých autách, presúvajú sa vlákmi krížom po celej republike, nemajú čas poriadne venovať ani jednej z tých univerzít. Čiže toto sú všetko také praktické dôvody a východiska k tomu, prečo si myslím, že sme tu a prečo sa usilujeme pozerať do budúcnosti aj v zmysle nejakého ďalšieho vzdelávania prostredníctvom online technológií. Naša prezentácia je rozdelená do 3 častí. V tej prvej časti hovoríme o celkovom význame a uplatnení e-learningu v procese vzdelávania. Pokiaľ by sme mohli prejsť na ten prvý slajd. To sú vlastne také všeobecné informácie o tom, že v čom alebo ako sa uplatňujú tieto technológie alebo aké sa uplatňujú vo výučbovom procese. My si uvedomujeme jednak, že to musia byť teda tie informačno-komunikačné technológie na jednej strane, ale na druhej strane musíme sa pozerať aj na tie elektrotechnické prostriedky. Všetko s cieľom zvyšovať kvalitu a efektívnosť vyučovacieho procesu. Ak sú v súčasnosti na Slovensku vyhlásené nejaké projekty, ktoré prejdú buď cez KEGU alebo VEGU, to sú teda projekty Ministerstva školstva, alebo sú to cez operačné programy vzdelávania alebo výskum a vývoj, všetky sú jednoznačne zamerané, aj úsilie predchádzajúcej vlády, ktorá predvčerom padla. Také tie tendencie veríme, že zostanú aj do budúcnosti, ale boli vždy, že zvyšovať kvalitu vzdelávania najmä na vysokých školách, opakujem, pod vplyvom alebo pod pretlakom vysokých škôl a stále ešte na Slovensku je to množstvo nižšie ako v Českej republike. Čiže my sa opierame o 3 hľadiska. Poprosím, Tomáš sa volá ten, ktorý preklikáva, aby skúsil takým nejakým spôsobom. Tak já děkuji takhle za trpělivost, je to novinka i pro přednášející, aby všichni i online dělali to, co mají. Tak toto vlastně administruje náš člověk, administrátor této virtuální místnosti. A já se omlouvám paní Daně Petránové. Ďakujem. A ešte môže kliknúť na more a potom tam dá full screen, tak to bude ešte lepšie. Full screen, vyššie šípočkou trošičku. More, dole. Okay. Boli ste správne, tak poďte, more. Vpravo dole. Tak, už ste tam boli, tak a teraz o centimetr, jo. To je pekné, teraz je to tak, ako to má byť. Dobre, čiže my nebudeme vás, ste odborníci, zaťažovať tým vlastne, že čo sú to definície e-learningu a tak ďalej. Jednoducho sme to do toho príspevku dali, pretože tam sa opierame aj o konkrétne citačné zdroje a podobne. Takže, ale z akých hľadisk my vychádzame a ktoré musíme brať na zreteľ, tak to je jednak teda to pedagogické hľadisko, kedy nám ide o to, aby sme zlepšili alebo zefektívnili celkové výučbový proces a aby sme dosiahli progres vo vyučujúcich výsledkoch. Zaujímavé je pre nás to, že ten progres chceme dosiahnuť nielen u možných študentov, teda u tých budúcich študentov alebo u študentov, ktorí sa to bude týkať, ale ten progres sa týka aj samotných pedagógov. Čiže my najskôr musíme našich učiteľov naučiť, aby sa orientovali vo všetkých týchto záležitostiach, technológiách, prostriedkoch a aby oni si zvýšili svoje kompetencie, komunikačné kompetencie a potom to mohli odovzdávať ďalej. Čiže pre nás je to inak povedané jednoducho dve muchy jednou ranou. Jednak vzdelávame našich učiteľov, ktorí potom to ďalej posúvajú. Samozrejme musíme zohľadňovať technologické hľadisko a sieťové hľadisko, teda, ktoré je podstatou, alebo sú to základy e-learningu. Od
tom vývine, perspektívach ILR, tak to si myslím, že celkom výstižne pán inžinier Čech vlastne aj podstatne kompetentnejšie predstavil. My tam hovoríme tým, že našich študentov učíme úplne tým základom komunikácia, učíme ich o vzniku masových informačných prostriedkov, takže v tom našom príspevku hovoríme o tom niekedy od 18. storočia, akým takým prvotným komunikačným javom bola nejaká poštová komunikácia a podobne. Môžeme ísť ďalej, áno. Tomáš, môžeme ísť ďalej. Dobre, ja budem Tomáša posúvať. Ešte ďalej, Tomáš. Áno, tie 3 základné piliere, to sme hovorili. Môžeme ísť ďalej. Kľudne choďte, Tomáš, ďalej, my si vás zastavíme, keď budeme už vidieť, že nás predbiehate. Jo, áno, to sú také tie hľadiska. No a vlastne, aké... Ešte ďalej. Áno. To je vývina, perspektíva, to stojí tam, áno, minulosť a budúcnosť. Ešte. Ja budem medzi tým rozprávať. Čiže... Ešte. A vidíme, že ten prenos máte kvalitne zabezpečený, že to nie je nejakým spôsobom spomalené. Áno, takže toto sú také všeobecné informácie, ktoré vám sú dobre známe. Ešte kúsok a už by sme tam mohli byť. Tak, ešte o jeden riadok a je to tak. Áno, presne tam. Formy e-learningu, tak my pre nás fundamentálne východisko, z ktorého vychádzame, rozlišujeme medzi tzv. Tým online e-learningom, to znamená, že vzdelávanie sa uskutočňuje prostredníctvom webu a poznatky sú uložené na určitom webovom portáli. Môžeme, Tomáš? Áno, to je jedna stránka. A druhá stránka veci je ten blended e-learning, ktorý je pre nás v tomto momente ako keby taký najschodnejší alebo najvyužívanejší, pretože nechceme úplne pochovať ešte tradičné univerzity, lebo jednoducho ešte vieme, že na to nemáme ani prostriedky, ani v tom nie sme tak dobrí, ale je to taký medzistupeň. Teraz sme tu. Áno. A je to vlastne kombinácia online výučby s prezenčnou výučbou face-to-face v učebni. Tak toto je dobré. Teraz sme dobré. No a pri definovaní základných foriem e-learningu vlastne vychádzame predovšetkým zo spôsobu komunikácie. Je to teda tá synchrónna komunikácia na jednej strane a potom hneď za ňou nasleduje asynchrónna komunikácia. Tá synchrónna teda, keď sú účastníci, tak ako máme priamy proces teraz, kedy sa účastníci vlastne nachádzajú v reálnom čase bez ohľadu na miesto. Tak ako naznačil pán inžinier Čech, vlastne, že tu budeme mať popoludní, keď sa nám zobudí kolega Vládko Burčík v Pittsburghu, tak on bude tiež súčasťou tej našej synchronnej komunikácie. No a asynchronná komunikácia je teda tá, kedy nie sú potrebné online rozhovory v reálnom čase. A môžeme ísť ďalej. Pri forme e-learningu u nás to sú tie konkrétne kroky, kedy chceme dosiahnuť predovšetkým kvalitný vyučujúci výsledok bez priamej účasti vyučujúceho a študentov. Ďalej. Tomáš, teraz môžete postupne preklikávať v tej lupe drobnosti, aj keď kliknete ešte raz, tak sa zobrazia čiastkové ciele. Áno. Čiže začleniť sa do prezenčného vzdelávania tak, aby sa využívanie tých technológií alebo aby sa celý proces stal súčasťou klasického vyučovania. Potom chceme pozdvihnúť vzdelanie ako našich pedagógov, tak aj študentov prostredníctvom elektronických interaktívnych kurzov. Chceme umožniť bezbariérový prístup k študijným informáciám, pretože už to vyplýva z povahy štúdia ako takého, ktoré je v súčasnosti, kedy máme povaha masmediálnych štúdií a marketingových štúdií vyžaduje to, aby študent už počas svojich štúdií vlastne sa nejakým spôsobom realizoval v praxi. To má za následok to, že na začiatku akademického roka sa stretávame s veľkým množstvom žiadostí o individuálne študijné plány, preto, lebo pracujem, pôsobím v médiu, prispôsobte mi, nemôžem vtedy prísť na prednášku a tak ďalej. Potom máme aj veľké množstvo zaujímavých slovenských vrcholových športovcov, ktorí potrebujú ešte iné než individuálne študijné plány, potrebujú simulovať nejaké tokijské časy, potrebujú v noci športovať a jesť a cez deň spať a jednoducho tých žiadostí je také množstvo, že aj pod túto hlavičku bezbariérový prístup vieme, že toto všetko potrebujeme začleniť.
Ide nám o zefektívnenie kooperácie, interakcie nielen medzi vyučujúcimi a študentmi, ale zároveň aj medzi študentmi samotnými, pretože nám vzniká množstvo takých odnoží, kde študenti sami komunikujú medzi sebou, či už sú to jednotlivé facebookové profily, kde sa študenti na to, aby mohli komunikovať, si vytvárajú už také profily ako kúp si koláče s logom FMK alebo kúp si naše znaky, kúp si kravaty a podobne. Tých profilov je veľmi veľa. Pokiaľ by sa nám podarilo, samozrejme existuje aj profesionálny náš fakultný, ale pokiaľ by existovala cesta alebo spôsob, ako to zjednotiť, tak tam smerujeme, alebo tam by sme to chceli dostať. No a... Môžeme ďalej, Tomáš. Takisto ide o neobmedzený prístup k informáciám alebo o rozvoj kurzov, ktoré dávajú možnosť rozvíjať vlastne nejaké výnimočné danosti. Môžeme ďalej. To špecifika e-learningu, Tomáš, to môžeme, teraz to preklikajte, pretože naozaj potom to bude v prezentácii alebo v príspevku, ktorý dostanete vo Wordovej podobe na 26 A4, takže toto môžeme si naozaj prejsť, lebo to je všetko, čo si myslíme, že čo vám je úplne jasné. Pokiaľ by ste v tom neboli doma, tak to asi ani dnes nesedíte. Môžeme ísť ďalej, až pokým sa nedostaneme ku kapitole 2, to je využitie e-learningu v procese výučby v programe materiálnych štúdií. A tu by som prosila pána docenta, aby do tejto problematiky vás uviedol. Ďakujem zatiaľ. Dobre, môžeme ísť ďalej, to je super, ešte nikdy som takýmto spôsobom neprezentoval. Upozorňujem, že sme 5 minút po tom, ako sme mali skončiť, takže pokúsime sa byť osviežujúco stručný, Tomáš, takže poďme. O tom, že čo je podstatná výhoda multimédií, vás tu učiť nemusíme, to všetci dobre viete. Pre nás je to zvyšovanie atraktivity štúdia. My sme zameraní, nám ide o peniaze, to znamená, čím viac študentov máme, tým nám viacej dá ministerstvo per capita peňazí a tým viacej ľudí chodí na pohovory a za tie pohovory platia. Takže Tomáš, poďme ďalej. Nejaké výhody tu už spomenul pán riaditeľ Čech, ale skúsme, či máme tie isté, veľmi rýchle. Sú trošku modifikované od tých vašich, ale si to môžete prečítať a si to porovnať. Je ich trošku možno viacej, tých výhod sme identifikovali. ale ten ľahký prístup, ja by som chcel vyzvihnúť ten ľahký prístup k systému a informáciám, lebo všetko sa to dneska zostručňuje a nikto nemá veľa času a stále ťuká do tých mašín, takže je to ľahšie. Na druhej strane sa vám zvyšujú nároky na technologické vybavenie trocha, čo pomáha ekonomike, lebo samozrejme sa musia inovovať počítače a inovovať aj všetky optické a nejaké cesty, takže je viacej zamestnanosti aj pre stredné vrstvy. Môžeme ísť ďalej. Aj nevýhod máme trošku viacej, čiže študent je viazaný na internet, to vieme. Nedajú sa prostredníctvom e-learningu vyučovať všetky druhy odborov. Existujú niektoré záležitosti, ako sú lekárske vedy, veterinária, také tí musia naozaj pípať, musia byť pritom, tam to zrejme veľmi nefunguje. My máme inštitút balneológie a fyzioterapie a tam e-learning nemôžeme nejakým spôsobom využiť, lebo blatom to je tá balneológia, že tých budeme liečiť kolby a fyzioterapia, to sú tí maséri, tak to sa nedá robiť takým spôsobom. Zistili sme, že nie všetci študenti sú schopní to absorbovať. Sú také typy, ktoré jednoducho sa musia učiť starým spôsobom. Otázka je, že či my budeme prijímať na našu školu, alebo či sa s nimi veľmi rýchlo nerozlúčime, lebo nemôžeme to robiť dvomi kolajami, že jedných budeme učiť e-learningom a potom budú nejakí maverikovia, ktorí sa budú chcieť učiť starými metodami. Takže tí zrejme budú musieť študovať tú balneológiu a fyzioterapiu a nie radiálne štúdia. Priamy kontakt s vyučujúcim je veľmi dôležitý, lebo u nás študenti vždy na konci roku hodnotia pedagógov a potom vzniká taký rebríček, že toto je najobľúbenejší pedagóg, keď dostane od tej dekanky odmenu, ale keď ma ten študent nevidí, tak ani nevie, že či si ma má obľúbiť, alebo či ma môže aj nenávidieť. Kurzy majú vysoké počiatočné náklady pri tvorbe systému a jeho obsahu, tak to sme preskočili tým, že naša univerzita získala 3-krát po sebe najvyšší grant, aký len ministerstvo mohlo niekomu udeliť, za čo nás všetci nenávidia, lebo hovorili, to sú tí, čo vyžrali tie eurofondy. Ale tým sme si tie počiatočné náklady sme si vďaka Únii
už pokryli. A teraz môžeme neschváliť euro, ale môžeme si dovoliť sa s tou úniou zahrávať. My sme skasírovali a teraz nech sa trápia. Môžeme ísť ďalej. Áno. Myslím si, že doteraz sme sa málo venovali rizikám, však pán riaditeľ, že účelom tohto semináru je povedať, že aké je to super, ale povedzme si niečo aj o tých rizikách, lebo to je zaujímavé. Šikanovanie prostredníctvom elektronických médií tvorí dnes už témy dizertačných a diplomových prác. Bullying je dosť rozšírená záležitosť a je tam široké pole možnosti skúmania. Takisto predstierané chovanie, to znamená grooming pri online testoch, pri online výukách je taký negatívny sprievodný jav tejto formy vyučovania. Zrejme ste sa už viacerí stretli s pojmami ako je stalking a cyberstalking, ktoré môžu mať rôzne formy a je to len opakované stupňovité obťažovanie. Okrem toho, že mi stále nejakí Číňania chcú nejaké tabletky ponúkať, o ktorých som nikdy nevedel, že či by som ich mohol potrebovať, tak každý deň toho mám veľa na stole. A keď mu napíšem, že nech mi dá pokoj, tak on to je nejaký automat, ktorý si má, takže to je zle. A farming a phishing sú formy zlodejiny. To je poprvé krádež autorských informácií, to znamená, že ktokoľvek sa môže napojiť nejakým spôsobom a dokonca on sa môže prihlásiť ako študent a keď ja mu sprístupním moje texty, tak on ich môže akýmkoľvek spôsobom spracovať a potom ich vydávať za svoje vlastné a nemusí ma ani, alebo často ma ani necituje. A samozrejme, že aj získavanie citlivých informácií je niečo, čo by sa nemalo diať na svete. Hoci v tejto globalizačnej ére si na to budeme asi musieť zvyknúť. Dobre, ďalej Tomáš. O edukačných inštrumentoch e-learningu rozprával pán riaditeľ, ja by som tam ešte možno doplnil, že aj cez ten Skype sa dá, môžeme ísť ďalej. Tomáš, áno, pre nás sú dôležité okrem virtuálnych tried napríklad digitálne bibliotéky, to sa tu na nespomínalo, že sa môžem kdekoľvek, si môžem ktorúkoľvek knihu nájsť, nemusím ani platiť cez Kobo, ale už existujú aj knižnice, kde môžem ísť úplne zadarmo. Je plno multimediálnych obsahov na tých serveroch, to už pán riaditeľ, poďme ďalej. Ešte ďalej, toto sme už mali. No, elektronické výučbové materiály a ich tvorba je niečo, čo nás zrejme všetkých musí čakať, lebo to je naša úloha. Naša úloha nie je, aby sme sami niekde vzdelávali a my musíme vytvárať elektronické výučbové materiály. Rýchlo, ľahko sa rozširujú, tie argumenty tam máte, ak by ste tú prezentáciu potrebovali, tak si to tam všetko nájdete, nebudem to celé čítať. Pozrieme si skôr nevýhody, ja budem ten skeptik tu dneska. Technické vybavenie 1, musíme dať technické znalosti, viete, ten prerod Slováka z baču na inteligenta neprebehol až tak rýchlo a to je niekoľko generácií, a takže tie technické znalosti musia byť. Je potrebné sieťové pripojenie, to už niekde máme a pre mnohých je čítanie z monitoru nevyhovujúce. Ja som teraz na úvod nevedel, či mám používať okuliare alebo nepotrebujem, ale vidím, že ešte nepotrebujem. Takže môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej, máme prezenčné, toto sú typy e-learning, to, čo môžeme robiť, čiže face-to-face je prezentačný kurz, poďme ďalej. Dištančný je, že iba doplňa prezenčné štúdium, aj my sme založili také dištančné štúdium, teraz ho rušíme, lebo človek musí niečo skúsiť bez toho a uvidíme, ako to ďalej pôjde, lebo samovzdelávanie študentov bez prítomnosti vyučujúceho je niekedy veľmi ťažké, to až tak dobre nefunguje. Poďme ďalej. Kombinované kurzy je to, čo sa nám doteraz osvedčili najlepšie, to znamená, je to spojenie prezenčného a dištančného kurzu bez určenia, ktorý bude dominantný. My mu povieme, čo sa má dištančným spôsobom naučiť a potom ho prezenčne vyskúšame a príjmeme vecné dary za to, že sme sa s ním mohli stretnúť. Dobre, môžeme ísť ďalej. A toto je už tá tretia časť, a to je prípadová štúdia, a tu vám znova predstaví naša pani dekanka. Ďakujem pekne, my sme včera pricestovali jedným EC rýchlikom, ale ja mám pocit, že sme s ním ešte stále nevystúpili. Takže, ale je to najmä preto naša prezentácia tak rýchlo, že chceme dať slovo aj vám a zase načerpať nejaké informácie a poznatky od vás a doniesť ich domov, aby sme ich mohli speňažiť.
Takže tá tretia kapitola, je to teda prípadová štúdia. Je to konkrétny projekt, o ktorom som hovorila na začiatku, ktorý sme získali z operačného programu vzdelávanie. Môžeme, Tomáško? Ja mám potom jedno veľké želanie, ja to chcem vidieť, lebo tento virtuálny vzťah pre mňa nie je dostačujúci. Minimálne fotografiu, pokiaľ nie je v tom programu, lebo si ma tam mohol pozrieť, ale ja jeho nie. Dobre, takže naša univerzita síce existuje len 15 rokov, budúci rok robíme také veľkolepé oslavy, ale tak ako naznačil pán docent, tak sme stihli toho dosť veľa povyhrávať v rôznych konkurzoch a získať veľa grantov. Môžeme ďalej. A všetky tie výzvy, ako som hovorila, tak zvyšujú kvalitu alebo flexibilitu vzdelávania prostredníctvom nejakých inovačných fóriem. Poďme ďalej, Tomáško. No a tými špecifickými cieľmi alebo výzva, o ktorých hovorila, tak bolo najmä prispôsobiť vysokoškolské vzdelávanie potrebám vedomostnej spoločnosti. A pretože sme zriadili na fakulte centrum, ktoré sa volá IMEC, je to skratka International Media Education Center, alebo inak povedané Centrum mediálnej gramotnosti. A stali sme sa na Slovensku aj s podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky vlastne takým naozaj centrum, na ktoré sa obracajú aj iné vzdelávacie inštitúcie, ale aj študenti a učitelia, dokonca aj rodičia, keď majú problém riešiť nejaké také otázky práve o rizikách, nevýhodách médií, tak preto musíme dbať aj na to, aby sme sa neustále prispôsobili tomu, čo tá spoločnosť v danej chvíli potrebuje. Môžeme ďalej. Takže aké sú také hlavné ciele projektu? Preto všetkým je to podpora vzdelávania v oblasti a tak ďalej. Poďme k tým konkrétnym. To sú veľmi všeobecné. Čiže špecifickým cieľom projektu je, že chceme implementovať informačno-komunikačné technológie, nástroje e-learningu do procesu vzdelávania v študijnom odbore masmediálne štúdia. Môžeme ďalej? Cieľové skupiny. Tak. Cieľové skupiny v prvom kole sú tu predovšetkým doktorandi FMK UCM. Oni sú taká naša pokusná vzorka, ktorá to ďalej má posúvať vlastne ďalším študentom, ktorých oni vedú buď pri bakalárskych diplomových prácach, alebo ktorých vyučujú na ďalších kurzoch. Môžeme ďalej? Môžeme? Čiže je to jednak tvorba e-learningu v odboru masmediálne štúdia, konkrétne navrhnúť vnútorný systém sledovania kvality vyučovania a pripraviť odborný materiál, pomôcky, techniku pre budúcu výučbu. Môžeme ďalej. A potom je to nielen tvorba, ale aj samotná aplikácia tej e-learning, tých výstupov, ktoré z toho vzniknú. Výstupy majú byť rôzne metodologické príručky a keď Tomáško preklikne ďalej, tak možno aj uvidíme, že aké to budú. Prebehnite tento kruh, čiže je to navrhnutie do vnútorného systému, zabezpečenie nákupu hardvéru, softvéru, vytvorenie štruktúr, obsahu, metodiky kurzov, didaktické zmapovanie predmetov, vytvoriť súbor jednotlivých predmetov a podkladov na študijné materiály, zjednotenie celkovej integrácie univerzitného prostredia, aby sa mohla riadiť nejakým spôsobom výučba, zriadenie e-learningového štúdia a tak ďalej. Môžeme? Aha, takže v tomto prípade, Tomáš, keď sa dokliká k záveru našej prezentácie, tak zistíme, že vlastne to, o čo nám ide, sú dve veci, ako povedal pán docent, tak jasné, že pozeráme aj na peniaze, ale určite takým tým ešte vyšším princípom, ktorý máme neustále na zreteli, je to, aby sa študentom u nás dobre študovalo a keď vyjdú z našej školy, aby si povedali, že naozaj FMK ako mladá, dynamická, moderná inštitúcia nás pripravila do života, pripravila nás do praxe a to, čo nám dala, tak nás posunie niekam dopredu. Ďakujeme. Ďakujeme tomu.